máme za sebou stretnutie s Michalovcami. Aký to bol zápas? Tak z môjho pohľadu to bol uh, veľmi ťažký zápas. Uh, hralo tam uh, trošku veľa vecí, či už to bol ťažší terén, vietor fúkal v uh, druhom počase proti nám aj slnko, takže ja som uh, veľmi, veľmi rád, že sme ten zápas dotiahli do vyťazného konca, lebo to bol fakt veľmi ťažký zápas a veľmi dobre sme sa na ňu pripravili z toho pohľadu, že sme vedeli, že možno nejakých tých 10-15 minút to ihrisko ešte bude ako tá a budeme to musieť oprieť do toho začiatku, čo sa nám že ešte sme do gólu. Druhý počas sme streli druhý gól trošku, tá penalty nás troška zase uh, tak zabrzdila, ale ja som veľmi rád, že sme ten uh, neľahký záver opäť zvládli. V posledných zápasoch sa nám stalo, že sme dostali v poslednej pohodine kontaktný gól a super nás dostal troška pod tlak. Čo budeme musieť robiť, aby sa nám toto nestávalo? Tak budeme musieť uh, troška viacej držať loptu na vlastných kopačkách, mať väčší pohyb, podržať loptu aj na superovej polovici. Ale z môjho pohľadu z tých zápasoch nebolo až tak, že by mal nejak super, nejak extrémne množstvo šanci proti nám práve, aby som to opravil toho, že, že, každé takéto víťazstvo, ktoré ktoré v takýchto ťažkých zápasoch udržíme, pomôže tomu tomu po psychickej stránke. Po dlhšom čase si stredol Fortuna Ligový gól. Ako sa cítiš? Tak je to pre mňa určite super, že som dal druhý gol môj za prvé mužstvo v lige a cítil som sa veľmi dobre, som rád, že som dostal šancu od trenera a to, že som dal gól, je pre mňa super, dúfam, že mi to pomôže aj do ďalšej práce. Tak po rýchlom protiútoku po ľavej strane, kde David Guba navážal loptu, sa stretol s obrancom a odrazila sa rovno ku mne, tak som len zasekol a so šťastím brankárovi pomedzi nohy a dokotulal aj za čieru. Tri dní ostávame v Michalovciach, aké tu na nás čakali podmienky? tak určite pre nás, pre nás je to dobré, že tu zostávame, rýchlejšie možno zregenerujeme, nebudeme tak dlho cestovať a podmienky sú tu skvelé, podľa mňa strava, hotel, regenerácia a veľmi, veľmi dobré podmienky. V stredu nás čaká pohárový zápas s Košicami, čo očakávaš od tohto zápasu? Určite to nebude jednoduchý zápas, Košice väčšinou, väčšinou tam je silný vietor, ťažké ihrisko, ťažký zápas nás určite čaká, ale ideme do zápasu s tým, že chceme vyhrať.